BMW ma vypočuli. Možno si pamätáte môj nedávny test M140ička, ktorý som zakončil asi v takom štýle, že to auto je tak výborné, že je ho až škoda v karosérii hatchback. Inými slovami, auto takých kvalít a s tak výbornými jazdnými vlastnosťami si rozhodne zaslúži karosériu Coupe. Ja chápem, že BMW chcelo postaviť konkurenta, teda ostrý hot hatch k RS3 a A45, čo sa im v konečnom dôsledku aj podarilo. Ja však trochu rozmýšľam, aký má toto auto reálny význam. Keď sa pozriete do portfólia BMW, ja nevidím dôvod, prečo by si niekto kúpil toto auto po skúsenostiach s ním a nie radšej M2, ktorú som mal možnosť tiež jazdiť. Isté, teraz beriem M2 je o približne 15 000 drahšia, ale čo potom taká M240ička, ktorá jazdí minimálne tak dobre ako toto a je to fakt ešte lepší a rýchlejší športiak. Po tej jazdeckej stránke je naozaj výborné a famózne, dlho som nejazdil na takomto parádnom a jazdeckom aute. No ak chcete takéto auto, nemôžete pozerať na jeho praktickosť, lebo rodina vám aj tak nebude tolerovať, že s týmto autom jej vytrasiete všetky kosti, takže ja som za M240ičko, keďže pri kúpe takéhoto auta si musíte dobre zvážiť, čo vlastne chcete. Tararara, BMW M240i. Zadná časť je teda podstatne krajšia, zaujímavejšia, atraktívnejšia a v neposlednom rade športovejšia, aj keď trochu sa neviem vyhnúť dojmu, že je úzka. Ale viem, že problém je len v mojej hlave, keďže odtedy, ako som jazdil M2, tak mám stále pred očami tie rozšírené blatníky, ktoré to auto doslova rozčapia. A teda trošku som stratil predstavu o tom, že čo je úzke a čo je široké, keďže toto auto skutočne úzke nie je. Navyše pneumatiky so šírkou 245 mm hovoria sami za seba. V každom prípade nie je M-ko ako M-ko, navyše ako zvyknem hovoriť, ani toto M-ko nie je ako M-ko, keďže dobre vieme, že M240i nie je úplne plnohodnotné M-ko. Ten, kto však povie, že toto je akési polo M, tak tomuto autu doslova krivdí, keďže tá hranica medzi M240ičkom a M2 je skutočne tenká, obzvlášť v prípade tohto exemplára, ktorý je nielenže M pakete, ale dokonca má prvky M Performance, čiže došlo k vyšperkovaniu dizajnu a zlepšeniu techniky. No a ja vám v tomto videu ukážem, čo znamená, keď si fajnšmeker kúpi auto. Kompozične mimoriadne vydarený M-kový exteriér je ovešaný karbonovými doplnkami, pribudol predný splitter či zadný spoiler pre usmernenie obtiekania karosérie vzduchom a redukovanie vztlaku na zadnej náprave. Tradičné obličky pokrýva vysokolesklý čierny lak, zatiaľ čo vzadu do očí udrie difúzor a karbonové koncovky výfukov. Celok stojí na 19-palcových diskoch Double Spoke v dvojfarebnom vyhotovení, pričom exteriérové krivky trefne umocňuje kontrastný polep a aerodynamicky tvarované spätné zrkadlá s ručne vyrobenými karbonovými krytmi. No a hriechom by bolo nepokračovať v obdobnom štýle aj v prípade interiéru. Embosované prahové lišty, pletené koberčeky či športovo elegantné sedadlá v odtieni Dakota. Ešte väčšiu pozornosť si zaslúži karbonový dekor, ktorý je i tam, kde by ste ho nečakali. Kapitol samo o sebe je Alcantara, a to či už ide o lakťovú opierku s kontrastným prešívaním alebo palubovku s vyšitým nápisom. Čerešničkou na torte je však špičkový M-kový volant v podaní karbonu, Alcantary, integrovaného OLED displeja a diód indikujúcich otáčky. Takže skrátke, opäť ste svedkami môjho tvrdenia, kedy hovorím, že v dnešnej dobe nestojí krása auta ani tak na jeho dizajne, ako jeho detailoch a príslušnej konfigurácii. No a pokiaľ hovorím o detailoch, tak ten najdôležitejší 6-valcový sa nachádza pod kapotou. A to nie hociaký. 3-litrové Twin Power Turbo. Neraz ocenený agregát s dvojkomorovým Twin Scroll turbom, ktoré eliminuje turbolák. Maximálny krúťak je k dispozícii už od 1250 otáčok, pričom bez akýchkoľvek ostychov sa neraz ručička ocitne aj za sedmičkou. A výkon? 340 koní a 500 Nm, i keď ani to nie je posledné slovo, keďže M Performance Power Kit pár optimalizácií a koníkov pridáva. Papier však znesie všetko. Aká je realita?
Preto síce nečakajte orchester v štýle väčších M-iek s competition paketmi, kompletne prepracovaná sústava výfukového potrubia s integrovanými klapkami a vynechaným stredným tlmičom však za ideálnej teploty a hlavne vyšších otáčok znie jednoducho nádherne. Stovečku dáte za 4,6 sekundy. Nezbedná zadná náprava vám však dá cez volant slušne zabrať. Ťahá darmo ten 6-valec, tá kultivovanosť, ten prejav, to neoklamete. A navyše tu skutočne nie je žiadna turbodiera, to ťahá zo spodu od nízkych otáčok. To je paráda. Navyše vy absolútne nemáte pocit, že by sa ten motor trápil alebo niečo, vôbec to ide akékoľvek rýchlosti a v tom stupni vždy ten výkon je no doslova po ruke. Prevodovka. Akože dobre, AMGčko robí špičkové prevodovky, potom. Ale tento 8-stupňový automat ako radí, ako podraďuje a ako mení tie rýchlosti normálne pod plným plynom, tak to je naozaj klobúk dole. Fantastické. No naozaj, ak by som už nemal čo vychváliť, tak vychválim hlavne to riadenie, keďže tá ostrosť, tá plynulosť, ako cítite to auto od volantu, tak to BMW môže doslova školiť ostatné automobilky.